Konsolidácia, na ktorú sa pripravujeme, je časom, kedy sa musíme všetci viac uskromňovať. Podľa ekonomov v tomto čase začíname šetriť, a to najmä v oblastiach, ako sú výdavky na domácnosť, šetríme na dovolenkách, ale aj kultúre. Aj napriek všetkému má divadlo v tomto čase nezastupiteľnú úlohu v spoločnosti. Prináša nám chvíle, v ktorých sa vieme odpútať od bežných starostí. Podľa mňa úloha umenia a kultúry je poukazovať na to, že svet má možno aj inú dimenziu, ako je len ekonomická alebo politická. Myslím si, že naozaj práve v nie úplne ľahkých časoch má obrovský význam, nielen ako únik z reality, ale možno práve ako je zrkadlo. Dnes sa veľa hovorí o rôznych krízach, o ekonomickej, o spoločenskej, o klimatickej, ale jedna z takých najťažších kríz je podľa mňa kríza zmyslu. A divadlo má stále silu tento zmysel znova hľadať. A tiež je dôležité to, že nám vlastne ako keby stále pripomína to, že spoločnosť bez kultúry sa dá nejako správovať, ale nedá sa v nej žiť. Divadlo Andreja Bagara v Nitre je pod vedením novej riaditeľky od januára a na novú sezónu sú dobre pripravení. Divadlo Andreja Bagara má veľmi dlhú tradíciu, má veľmi silné meno a renomé a ja s môjim tímom sa snažíme o to, aby sme toto divadlo ďalej robili ešte profesionálnejším a ešte lepším. Aktuálne sme necelé 2 týždne pred premiérou novej inscenácie Finito od Ištvana Tašnadyho v režii Michala Vajdičku, ktorý je našim umeleckým šéfom. Je to premiéra, ktorá otvára v tom hlavnom programe našu 76. divadelnú sezónu. Potom nás čakajú ďalšie 4 pomerne silné tituly. Repertoár je na nasledujúcu sezónu pripravený naozaj pestro. Chýbať nebudú rôzne divadelné hry z viacerých umeleckých žánrov. Sezónu uzavrieme rodinnou komédiou s názvom Zbabraný Peter Pan v režii Ondreja Spišaka, ktorá je zase plná humoru, chaosu a takej radosti z divadla. Divadlá v súčasnosti čelia problémom nielen z pohľadu šetrenia vo svojich rozpočtoch. Druhá strana mince je, či si ľudia budú môcť dovoliť kúpiť si lístky na divadelné predstavenia. Umenie a kultúra nemajú byť oblastiami, na ktoré sa vlastne pozeráme len cez nejaké Excelové tabulky, ale naozaj sú to oblasti, na ktorých, ak budeme výrazne šetriť, ak budú vždy tým prvým možno terčom, tak to povedzme, tak to bude mať obrovský dopad, ktorý potom zaplatíme niekde inde. Počas ťažkých čias, do ktorých divadlá idú, bude veľmi dôležité, aby ich podporili aj firmy či miestni podnikatelia. Prirodzene sa snažíme šetriť na strane našich výdavkov, snažíme sa hľadať doplnkové zdroje financovania, či už je to formou projektov, tam, kde ešte stále môžeme byť oprávneným žiadateľom. Máme aj pomerne veľkú podporu zo strany našich sponzorov a partnerov, ktorí sú s týmto divadlom naozaj dlhodobo a ktorí nám pomáhajú v podstate plniť ten náš cieľ, ktorý máme, a to prinášať kvalitné umenie a kultúru našim divákom.